Dobrý deň, volám sa Ľubomír Brňák a som zakladateľ značky Panacea a už roky pomáham ľuďom riešiť vysoký krvný tlak bez liekov, bez chémie a bez vedľajších účinkov. Mnoho mojich klientov mi často hovorí, mám vysoký tlak, lebo som to zdedil po rodičoch, jednoducho to mám v génoch. A ja hovorím, že áno, samozrejme, gény hrajú svoju úlohu, ale to, čo ich spúšťa, je náš životný štýl. A dobrá správa je, že ten máme plne pod kontrolou. A ja vám teraz sa budem snažiť dať 5 odporúčaní, ktoré by mohlo 95% z vás naozaj reálne pomôcť zvládnuť ten krvný tlak bez liekov a bez chémie. Takže prvý a základný pilier je samozrejme strava. Tých názorov na správne stravovanie je mnoho a ľudia sa často v tom strácajú, pretože tých pseudoodborníkov je kvantum. Ja odporúčam tzv. NFI protokol. Je to unikátny program, ktorý vyvinuli lekári z polikliniky v Liptovskom Mikuláši a skutočne prináša výsledky pre ľudí, či už majú cukrovku, alebo majú vysoký tlak, alebo majú iné civilizačné ochorenia. Podstata je, že sa tam vôbec nejakým spôsobom neobmedzujete na porcie jedla. Podstata je v tom, že si vyberáte správne druhy potravín s minimálnym množstvom solí, s minimálnym množstvom tuku a obmedzujete priemyselne spracované potraviny. Sám sa tak stravujem a skutočne tie výsledky sú výborné, čo sa týka celkového zdravia a vitality. Druhý pilier je pohyb. Nebavíme sa tu o nejakom maratóne, ktorý by ste mali zabehnúť každý deň, ale bavíme sa o nejakých 20-30 minút aktívneho pohybu, ktorý by ste mali svojmu telu venovať každý jeden deň. Či už je to plávanie, či už je to chôdza, či už je to beh, či už je to posilňovanie, tak všetko vám prinesie obrovský benefit pre vaše zdravie. Dôležité tam je tá konzistentnosť každý jeden deň. Tretím pilierom je v dnešnej dobe dosť horúca téma a to je stres. Stres, hnev, rôzne strachy. To sú častým spúšťačom vysokého krvného tlaku. Sám som to zažil na vlastnej koži, takže viem, že naozaj to má obrovský dopad na to telo. Je dobré mať nejaký nástroj, ktorým dokážete tieto negatívne emócie spracovať a zvládnuť. Ja som sa na svojich cestách v Číne naučil skvelé, perfektné zdravotné cvičenie, ktoré sa volá liečivé zvuky. A to pomáha z tela vylúčiť tieto negatívne emócie, otvoriť dráhy energie a dať telo a orgány do takej rovnováhy. A naozaj skutočne, pokiaľ je ten krvný tlak spôsobený s tým stresujúcim životom, tak vám to naozaj veľmi pomôže. Ja toto cvičenie dávam každému môjmu klientovi zdarma, keď si niečo u mňa objedná, pretože chcem vlastne dať každému taký komplex, ktorý by v tomto svete mal mať a ktorý by mal využívať, aby bol naozaj komplexne zdravý. Mnohí ľudia ani netušia, ale vysoký krvný tlak často súvisí s chrbticou. Pokiaľ máte problémy v krčnej chrbtici alebo v krížovej chrbtici alebo celkovo nejaké problémy s chrbticou, tak môže často vyvolať aj vysoký krvný tlak, pretože tam prechádzajú dôležité dráhy energie a dôležité nervové zakončenia. A pokiaľ je tam niečo iba malinko vychýlené, tak už to tlačí na nejaký nerv alebo niečo sa tam proste udeje a ten krvný tlak okamžite stúpa. To znamená, v tom prípade nepomôžu žiadne lieky, žiadne tabletky, ani nič podobného. Vtedy naozaj treba vyhľadať veľmi dobrého chiropraktika alebo fyzioterapeuta a ten vám naozaj veľmi pomôže. Takže pokiaľ je toto váš prípad, tak skúste najskôr poriešiť túto časť vášho tela a uvidíte, či sa to dá do poriadku aj s tým krvným tlakom. V neposlednom rade by som chcel rozobrať tému tzv. Oxidu dusnatého. Oxid dusnatý je molekula alebo plyn, ktorý ľudské telo prirodzene produkuje a je zodpovedný za množstvo biochemických procesov v tele. Jedným z najdôležitejších je však regulácia krvného tlaku prostredníctvom toho, že uvoľňuje cievy, rozširuje cievy, zabezpečuje prietok krvi a tak ďalej. Po 40-ke však nastáva to, že telo ho prirodzene začína produkovať menej. V niektorých prípadoch až o 50% menej, ako to bolo, keď sme mali 20 rokov. A tu začína sa taký ten začarovaný kruh, kedy vlastne ten krvný tlak začne pomaličky, potichučku stúpať, pretože vlastne to telo neprodukuje dostatočné množstvo toho oxidu dusnatého, ktorý by zabezpečoval, aby tie cievy boli voľné, uvoľnené, aby ten prietok krvi bol taký, aký má byť.
A keď sa k tomu ešte pridá nejaký nesprávny životný štýl a stres a tak ďalej, tak máme nábeh na tie srdcovo-cievne ochorenia a vysoký krvný tlak. Preto ja každému odporúčam po 40-ke naozaj sa zameriavať na prirodzenú podporu produkcie toho oxidu dusnatného, a to je jednak cez tú stravu, jednak cez pohyb a potom určite nejakým špeciálnym doplnkom výživy, ktoré obsahujú špeciálne živiny, ktoré naozaj v tom tele podporujú prirodzenú tvorbu oxidu dusnatného. A práve preto som vyvinul Panacea Cardio. Je to taký prémiový prírodný prípravok, ktorý pomáha ľuďom ako ste vy stabilizovať krvný tlak, zabezpečiť lepší prietok krvi a celkovo podporiť tú vitalitu a zdravie po 40-ke. Je to jediný prírodný prípravok, ktorý podporuje tvorbu oxidu dusnatého cez obe prirodzené cesty v tele, cez tzv. L-arginínovú cestu a cez tzv. Nitrátovo-nitritovú cestu. A tým vlastne zabezpečuje stabilizáciu toho krvného tlaku, znižovanie krvného tlaku a celkovo podporu srdcovo-cievneho systému. Ďalej sa zameriava na podporu obličiek a hormónov. Obličky sú totižto hlavný orgán, ktorý reguluje a riadi krvný tlak. A čím je človek starší alebo žije v strese, tá funkcia tých obličiek sa oslabuje a je dobré mať nejakú špeciálnu výživu, ktorá podporuje túto časť tela. A práve to robí tento prípravok, že sa zameriava aj na túto oblasť, nie len na tie cievy, ale aj na tie obličky. Dôležitá je pri každom doplnku výživy je účinnosť a využiteľnosť tele. A práve my v tomto prípravku máme tzv. Bioperin, je to špeciálny extrakt čierneho korenia, ktorý významným spôsobom zabezpečuje vstrebávanie a účinnosť toho produktu. A v neposlednom rade je to originálny slovenský produkt, vyrobený a vyvinutý na Slovensku stovkami aktívnych užívateľov, spokojných užívateľov nie len na Slovensku, ale aj v Čechách, v Rakúsku a v Nemecku. On núka aj garanciu vrátenia peňazí. Čiže pokiaľ vás zaujíma niečo viac o tomto produkte a o tom, že prečo a ako pomáha stovkám Slovákom zlepšiť zdravie, krvný tlak, a tak čítajte bližšie info pod videom. No a verím, že tieto tipy, pokiaľ ich využijete, tak vám naozaj prinesú hodnotu do života a naozaj vám pomôžu zvládnuť ten krvný tlak prirodzeným spôsobom bez nejakých liekov. 95% z nás, potom je 5%, ktorí sú veľmi špecifické prípady, ktorí potrebujú naozaj špeciálnu lekárskú starostlivosť, ale o tých sa nebavíme. 95% ľudí to dokáže naozaj zvládnuť úplne bez problémov, pokiaľ sa začne venovať tomu zdravému životnému štýlu a pridá do svojho života nejakým spôsobom nejakú inú podporu, napríklad ako Panacea Cardio. A pokiaľ cítite, že sa v tom neviete úplne vyznať a že potrebovali by ste osobnú konzultáciu, tak ma môžete kedykoľvek kontaktovať. Stačí mi napísať na mojej stránke, alebo zatelefonovať, alebo napísať na chat. A rád sa vám budem venovať a osobne prekonzultujeme, že ako a čo, aké možnosti sú tu práve pre vás. Prajem všetko dobré a verím, že ste na správnej ceste.